Na albume Má číslo 13 do rúk dostali traja režiséri a vo videoklipe zachytí tri samostatné príbehy. Pieseň z novúčičkého albumu Mariana Čekovského sa stala titulnou piesňou nového jojkárskeho seriálu s názvom Nový život. Stalo sa to tak nejak náhodou, vôbec neviem, odkiaľ to šiel ten nápad, ale určite od ľudí, ktorí si vypočuli môj album, môj nový album a vybrali pieseň. To si nedám len tak vziať ako titulnú pieseň k tomuto úžasnému seriálu. Ja už viem, ako sa to stalo, keďže Marián nahrával svoj album v štúdiu, ktoré sídli v rovnakej budove ako naša televízia. Piesne z neho sa k zopár vyvoleným dostali o niečo skôr. A tak? Přiznám si, když mě Rolkovi a poprý pustil, tak jsem řekl, ty brďo, ten člověk to naspíval pro nás. Režisér seriálu spolu s top slovenským režisérom videoklipov a najlepším režisérom cez finálne úpravy Tomášom Aibnerom si sadli a spoločne vymysleli, ako dajú piesni aj obraz. Podľa mňa to tak v živote chodí, že človek sa zrazu, ak nič neočakáva, tak zrazu všetko dostáva. Na jednom mieste v jeden deň sa tak stretli nielen herci seriálu, ale aj štáb, ktorý nakrúcal s Mariánom zábery do videoklipu. Robíme tu scénky spolu s hercami, ktoré sú hlavné postavy seriálu a doplňame tieto scénky vlastne s Čekým, ktorý v pozadí spieva pesničku a doplňuje ako keby celý beh akcie, ktorý sa tu odohráva. Vzniká to, že sme jenom propojili dohromady prostredí, herce, Čekého a vypadá to trošičku jak v továrne, že si takhle předáváme kolegy herce. Štáb zůstává vždycky na svém místě, on má svůj štáb, my máme svůj štáb a vzájemně si říkáme, jo, dobrý, pojď teďka, vy chvíličku buďte ticho, protože teď točíme my a zase obráceně jde to. Budú tam aj zábery zo seriálu, ktoré budú prelínané vlastne so zábermi, ktoré robíme teraz a bude to mať nejakú kontinuitu, bude sa to nejakým spôsobom vyvíjať aj v tom klipe, aby vlastne diváci vedeli, čo ich môže čakať v novom seriáli. Pieseň To si nedám len tak vziať vznikla už pred 10 rokmi a Čeky prezradil, že ju spolu s kapelou hrávajú na pohreboch. Teraz získala nový rozmer. Ostaňme verní tomu, čo sme si ako deti vysnívali a ostaňme najpodobnejší deťom. Asi o tom to je. Toto je po prvý krát, čo sa Čekyho pieseň stane titulnou pre nejaký televízny projekt a samozrejme má z toho obrovskú radosť. Ak si pamätáme na dobré staré české seriály, tak pre mňa bola veľmi dôležitá hudba. Už čoskoro sa dočkáme finálneho výsledku a aj seriálu. Alexandra Pavlovičinková, Televízia JOJ. Pred 2 rokmi ukončila športovú kariéru. Rada by sa usadila a založila rodinu. Splní jej to Jaromír Jágr. Česká hokejová legenda má randiť s prekrásnou Slovenkou. A my máme dôkazy. Nájdete ich na našom showbizovom webe topstar.com.